Dobrý deň, ladies and gentlemen, ja som Koregon a vítam vás pri Koregon TV. Toto je úplne prvý diel. Koregon TV je talk show, v ktorej sa budeme rozprávať so slovenskými osobnosťami. Ani nie tak osobnosťami, ako slovenskými. Takže dnes budeme vidieť veľkonočného asasína, ale najprv si dáme spravodajstvo. Správy zo sveta. Paprfu puckoval. Správy z domova. Kata tým puckoval. Správy zo športu. Kata tým puckoval na ihrisku. To je všetko z dnešného spravodajstva. Ja odovzdávam réžiu, mikrofón, slovo späť Koregonovi. Ďakujem za slovo môjmu kolegovi, ktorý som bol inakšie ja. A už tu privítajme nášho hostia, veľkonočného asasína. Vítajte! Ďakujem za privítanie. Som veľmi rád, že môžem byť v tejto relácii alebo tzv. Talk show. Takže, veľkonočný asasín, ľudia majú na vás veľa otázok a niektoré mi poslali a ja sa budem snažiť ich prereprodukovať. Takže máme tu nejaké otázky. Renesancia. Dobre, čítam niečo iné. Prvá otázka. Bude sa natáčať v Kuríne? No, myslím, že nie, že v Kuríne sa natáčať nebude. Nebolo by to asi moc zaujímavé. To je zaujímavý poznatok. Veľmi zaujímavý. Tak môžeme prejsť na druhú otázku. Ste gay? Nie, myslím si, že nie. Výborne, výborne. Takúto odpoveď by nikto z nás asi nečakal. Ďalšia otázka. Ste idiot? Občas som idiot, priznám sa. Je to pravda, že občas som idiot. Dobre. A vymetali ste už... Áno. Áno? A ako sa to teda vymetá s tou kefou? Dobre, zlé? Veľmi pohodlne sa vymetá s kefou na záchody. Aj keď je na záchody, ale môžete aj kúty vymetať kľudne. Nič to nemení na situácii. No tak takúto odpoveď tiež by nikto asi nečakal. A prečo v lese zavíjajú vlky? Povedzte nám. No čo iné by malo v lese zavíjať, ak nie vlky? Varenie srnky, alebo jelene, alebo kačky. Veď tie v lese nežijú. Žijú tam vlky a medvede, ale medvede nedokážu zavíjať a osly dokážu hýkať, ale naše osly nie. Samozrejme, no čo iné. Ja neviem, prečo sa to diváci akože pýtali. A prečo používate striekačky? Povedzte nám to a našim divákom, mne a našim divákom. No už len zo samotného názvu Veľkonočný asasín vyplýva nič, ale keď sa zahľadíme hlbšie do tohto názvu, tak objavíme dve podstaty. Veľkonočný a asasín. S asasínom to má možno toľko, že asasín znamená zabijak, a teda, že on zabíja ľudí, ako sme si mohli všimnúť v obidvoch videách. Inakšie v tom prvom som nemal túto masku, ktorá je veľmi sexuálna. Zavolajte mi. Dobre, budem sa venovať vám, pán direktor, alebo režisér, alebo moderátor. Tak kde sme skončili, má dve podstaty, veľkonočný a asasín, a zo slova veľkonočný vyplýva Veľká noc a na Veľkú noc sa oblieva, aspoň v našej krajine sa to tak oblieva a tá voľaká štoka hejnoho vonku chodí. No a teda na Veľkú noc sa oblieva, ale hádam nebudem behať s kýblom štvortonovým po meste a oblievať ľudí, tak preto mám striekačky, ktorými ostriekam všetkých okolo idúcich, aj okolo stojacich, okolo ležiacich. Dobre. Ďalšia otázka znie, prečo máte rád sliepky? Alebo prečo ste sliepku oslovili ahoj Zlatko? Alebo čo tu robíš Zlatko? Prečo mám rád sliepky? No to je taká otázka, ako keby som sa teraz ja vás pýtal, pán moderátor, že prečo chodíte do kostola? No, sliepky sú sexy proste, preto ich mám rád a preto aj som nazval tú jednu Zlatko, lebo ona je moja žena a veľmi ju milujem. Pozdravujem ťa, baby, do Kurína.
pozdraví veľkonočného asasína. Zabol. Ja si teraz prídem domov. Aha, ďalšia otázka je tak trošku podpásovka. Môžem sa ísť vycikať? Áno, samozrejme, môžete sa ísť vycikať, ja tu počkám. Dobre teda, musím ísť položiť. Za chvíľu som späť. Som späť a dúfam, že to hovedo nič nevyviedlo. A ďalšia otázka znie, táto už je naozaj podpásovka. Ako to, že Rico dal zabiť svoju ochranku, svojho ochrancu? No, s ním to bolo takto, že on bol vlastne bratranec. Ten, ktorého on akože dal Rico zabiť, tak on bol bratranec toho SBS-kára. Takže veľa ľudí si myslelo, že to bol taký fail alebo čo, že sme si to nevšimli, ale ten, ktorého išli zabiť, tak to bol bratranec toho SBS-kára a to sa takedy aj uvidí, akože to uvidíte takedy. Tak vy to hádam viete najlepšie, ale ďalšia otázka znie, prečo ožil a prišiel vás zabiť ten, ktorého ste zabili? K tomuto sa nebudem vyjadrovať. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. Dobre, ale toto neviem, no toto už je skôr odpoveď alebo oznamovacia veta ako otázka. Na budúce puckuj na niečom inom. Čo na to hovoríš? Hovoríte, pardon. A o tomto si myslím toto, že Záhradkár je najlepší časopis pre veľkonočných asasínov, aj keď veľkonočný asasín je iba jeden, ale to nikoho nezaujíma, je to proste najlepší časopis, sú tam krásne rýle, motiky a možno občas tam nájdete aj krásne zvieratka, ktoré vám škodia vo vašej záhradke. Dobre. Myslím, že to je všetko od veľkonočného asasína. Ak ste chceli vedieť ešte niečo, ja som chcel vedieť ešte niečo. Pripravujete niečo nové do budúcnosti? Áno, chystáme niečo veľké, ale bude to až troška neskôr v zime. So Sítým štúdiom to akože chystáme. Veľkonočného asasína 3. A tam sa aj dozviete o tom SBS-károvi. No dobre teda, ďakujem za vašu spoluprácu. Idite do riti. A myslím, že to boli všetko, milí diváci. Ak máte nejaké otázky, tak nám píšte na náš e-mail, ktorý vám nepovieme, ale môžete písať do komentárov. A ak sa chcete pofakovať, tak sa pofakujte. Čaute, lúči sa s vami Koregon, a.k.a. Angry Bird a Váza.